Myjavské kopanice a zdravý životný štýl. Čo teda? Aký dom? Aby to bolo kopaničiarské, aby to bolo zároveň podľa predstav. Jednoducho patria k sebe. V prvom rade by bola dôležitá tá kuchyňa, lebo tá bude ako gro celého projektu. Ja mám takúto predstavu, že teda bude tam jeden obytný dom a kúsok pôdy, aby to bolo také... Ja to mám pred očami presne, čo chcem. Nové bývanie v nedeľu o 17.55 na Jojke.